Dnes tu máme 3 čopre. Budeš čo vyberať, poď sa pozrieť. Pozeráme sa na nádherný Harley Davidson Iron Sportster 883, ako nový kúpený na Slovensku nájazd 27 000. Otvorený priehľadný vzduchový filter tam môžeme vidieť, otvorené výfuky, vďaka čomu má motorka ešte väčší výkon a krásny klasický zvuk Harley. A vidíme doplnky ako padacie rámy, spodný kryt, kožená rolka nad blatníkom, kožená brašňa tam dole. Na novo prečalúnené sedlo VW Custom, prikladám do popisu videa aj kontakt, no a poďme si vypočuť zvuk. Dílová záležitosť tento Harley, no a čo stojí vedľa neho? Legendárny Suzuki Savage. Obzvlášť hodná motorka pre nižších jazdcov a začiatočníkov, vďaka tomu ako ľahko ovládateľná v technickom preukaze 23 kW, hodná aj na vodičák A2. Savage bola moja prvá japonská motorka, akurát že ja som mal staršiu 4-rýchlostnú verziu, toto je novšia 5-rýchlostná, teda vhodnejšia na dlhé trasy a na diaľnice, tiež prečalúnené sedlo VW Custom. No a čo tu máme ďalej? Tak toto je Intruder 800, ale poviem ti, že za tie roky, čo predávam motorky, ja som v živote nevidel takýto Intruder. V takom stave motorka vyzerá, ako keby vyšla z predajne, akurát, že má doplnky, ktoré v tej predajne by neboli. Neskutočný stav motorky. To treba vidieť naživo, takéto niečo nenájdeš. V krátkosti si povedzme niečo k doplnkom. Predné aj zadné padáky, veľké kožené brašne, prečalúnené sedlo, veľký štít, prídavné svetlá, custom páky, custom kryt chladiča, otvorené výfuky s krásnym zvukom a poďme si ho vypočuť.